Dobré ráno. Ešte jedného hostia privítam, brata Petra z Tešina, ktorý prišiel z miesta, z toho zboru, kde ja som uveril kedysi. My sa teda nepoznáme, sme sa dneska stretli prvý raz, ale zaokrúhlenie asi pred 100 rokmi sa tu stalo. Pokračujeme dnes v tej sérii, neviem, predposlednou alebo 8. témou. A pravdepodobne to je tá pre nás najdôležitejšia, najzásadnejšia téma, akej sa môžeme venovať, a znie, ako môžeme byť spasení. Lebo pre nás vlastne z nášho pohľadu bytia je spása to najdôležitejšie, o čo v živote ide. Ako povedal Kristus pri jednej príležitosti, keby človek získal celý svet a svoju dušu by strátil, svoje duši by uškodil, čo mu to pomôže, že? Keď tu Stanko spomínal na začiatku toho bohatého mládenca, tak práve spása ilustruje, aký silný je hriech. Keď ten človek prišiel so zásadnou otázkou, ako sa mám zachrániť pre večný život, a keď počul odpoveď, tak uprednostnil mamon pred večným životom. Aký silný je hriech, že? Spása alebo záchrana má v písme viac významov. Nejedná sa vždy len o večnú záchranu, jedná sa proste o záchranu, častokrát v bežnej životnej situácii. Ale my samozrejme budeme rozmýšľať o tej večnej spáse, o tej večnej záchrane. Písmo nás učí, že sme zachránení od 4 takých základných vecí, ktoré nás oddelujú od večného života. A to je od hriechu, od moci satana, od smrti a od súdu, respektíve od odsúdenia. Tak rozmýšľajme na začiatku pár slov k tomu, aký je zdroj a pôvod našej spásy. Lebo ja len tak ako z hodne veľkej výšky prebehnem pár takých základných myšlienok, aby som sa potom dostal k jednej veľmi partikulárnej otázke, položke, ktorá je aj hlavnou myšlienkou celej dnešnej kázne. Tak autorom, iniciátorom aj realizátorom spásy je Boh. Už na začiatku toho ľudského príbehu čítame, to všetci poznáte, Genesis 3.15, to protoevangelium, kedy Pán Boh hovorí diablovi, že položím nepriateľstvo medzi teba a medzi jej potomstvo, medzi ženu a to jej semeno ti rozdrtí hlavu a tie mu rozdrtí špetu. Na tom chcem poukázať na jednu vec, že Pán Boh hneď, ako bol hriech spáchaný, tak prichádza so záchranou. Hneď. Že to nenechal na ďalšiu generáciu alebo na 3. generáciu. Lebo neviem, či nás to niekedy napadlo, ale vlastne, keby Boh neprišiel hneď so záchranou, tak vlastne by sa ľudia rodili iba pre peklo. Iba pre smrť. Lebo z toho nie je východisko, z toho stavu, do ktorého sa človek dostal. Čiže zdroj, pôvod spásy, autor, iniciátorov aj realizátorom je Boh. V liste Židom 2. a 5. kapitole čítame o Kristovi ako pôvodcovi našej spásy. Ja pár veršov prečítam, ktoré som nedával na screen. Ale známe slovo z Efeským z 1. kapitoly, 4. verš, ktoré hovorí, veď ešte pred založením sveta nás v ňom vyvolil, aby sme boli pred ním v láske svätí a bezúhonní. Hovorí o našom vyvolení pre spásu. Prv, než bol svet. A veľmi podobné slovo, ale o Kristovi, je v 1. liste Petrovom, kde hovorí, že sme neboli vykúpení peniazmi,
zlatom, ale drahou krvou Krista, ako bezchybného a nepoškvrneného baránka, ktorý bol síce vopred poznaný už pred založením sveta, avšak zjavený na konci časov pre vás. To je taký trošku kostrbatý preklad, ale hovorí vlastne to isté o Kristovi, čo o nás v tom liste Efeským, že ktorý pred založením sveta bol určený ako baránok, ako obetný baránok. To sú veľké tajomstvá Božie, ktorých sa tu dotýkame a si ozaj netrúfa. Ani nie je teda teraz to témou. A že Kristus, že Boh pred založením sveta ustanovil svoj večný plán spásy. Apoštoli, keď ich vypočúvali pred veľradou, tak povedali tie známe slova, že Peter to bol, myslím, že nie je to iného mena daného pod slnkom, v ktorom by sme mohli byť spasení, okrem mena Ježiš. Čiže je to úplne vylúčovacím spôsobom, exkluzívnym povedané. Je to jasné prehlásenie Kristovej exkluzivity. My nevieme celkom presne, ako je tá exkluzivita realizovaná pri jednotlivých ľuďoch. Ako napríklad je realizovaná voči ľuďom žijúcim pred Kristom. Alebo ako je realizovaná, alebo možno také jednoduché vysvetlenia dať. Kristus zostúpil do pekiel a hlásal evanjelium, ale myslím, že to je hodne krývajúce vysvetlenie, aby to všetko pokrylo. Nevieme, ako je presne realizovaná voči ľuďom, ktorí nepočuli nikdy evanjelium a podobne. Ale vieme s určitosťou, že neexistuje spása mimo kompetenciu, mimo dielo Ježiša Krista. Čiže exkluzivita Kristovho vykupiteľského diela platí. Spása pochádza od Boha. Otec nariaďuje, Syn realizuje a Duch spásu aplikuje. Celé dielo spásy je Božie dielo. Človek nemôže túto spásu vyprodukovať, ale musí k nej zaujať nejaký postoj. A Boh stanovil, že ten spôsob, akým človek spásu dosahuje, je vierou. A tu už sa blížime viacej k našej téme. Je to tak zhutnene vyjadrené v záverečných Kristových slovách. Kto uverí a dá sa pokrstiť, bude spasený, kto však neuverí, bude odsúdený. Takže naša kľúčová otázka je, akým spôsobom vlastne veríme, aby sme dosiahli spásu. Čo je biblická viera? Biblia je Božie slovo. Je dokonalé Božie slovo tak, ako je napísaná. Tak, ako je napísaná. A my niekedy v dobrej viere alebo v úprimnom presvedčení veríme omylu. Hlavne teda takéto veršikové kresťanstvo je na to veľmi náchylné, ktoré tam vezme jednu myšlienku, tam jednu myšlienku a vyskladá si nejaký obraz. My musíme veľmi seriózne rozmýšľať, čo nám Božie slovo naozaj hovorí, aký je skutočný zmysel textu. Aký je jeho zamýšľaný pôvodný význam, pretože bez toho jednoducho neporozumieme, čo nám Boh naozaj hovorí. Napríklad, keď Pavel hovorí stotníkovi, uver a budeš spasený, ty aj tvoj dom, veľmi skrátku môžeme spraviť a myslieť si, keď ja uverím, tak celá moja rodina je automaticky zachránená. Ibaže to proste není v učení novej zmluvy pravda. Jednoducho. Musíme si... jasne vidíme, že to nás písmo neučí, túto myšlienku. Že spása sa dá získať zástupným spôsobom. Cez rodiča. Že napríklad Kristus hovorí, povstane otec proti synovi, matka proti dcére. V dome budú 5, 2 budú proti 3, 3 proti 2 a tak ďalej, a tak ďalej. Proste to celé písmo nás učí o niečom inom. Že to je osobná zodpovednosť každého človeka. Čiže ja nejdem vykladať, že čo tým text hovorí, uver a budeš spasený. Chcem poukázať na skratkovitý omyl, ktorý môže vzniknúť.
nesprávnou interpretáciou toho, čo text skutočne zamýšľa. Alebo keď píše Pavel Timoteovi, že žena bude spasená rodením detí. Tak naozaj, urobíme odtiaľto, potiaľto, to vezmem ako výrok a je jasné, čo tam je napísané. Takže všetky ženy, ktoré majú deti, sú automaticky spasené. Hneď nám niečo blíka, že to asi tak celkom nebude. Že pravdepodobne tú myšlienku musíme v nejakom kontexte chápať a porozumieť, čo naozaj apoštol, že nám chce to nejakú prácu s tým textom. Porozumieť, že zvyšok písma nám dáva dostatočne jasne hneď na začiatku najavo, že pravdepodobne to nebude tento jednoduchý význam toho textu. Že keď Kristus hovorí, keď prikážeš tej hore, aby skočila do mora, tak skočí do mora. Hej. My to dokonca pokladáme za, veriť tomu doslovne pokladáme za prejav veľkej viery. Ale môže nám ľahko ujsť, že proste používa nejaký dobový, nejaké porekadlo alebo niečo v tom zmysle proste, nejakú hyperbolu na to, aby zobrazil, odrež si nohu, keď ťa láka, keď ťa zvádza. Skutočne hovorí, vylúpni si oko, no však mi ostane ešte jedno, ktorým sa môžem pozerať. Ako rozumieme, hej, že ja som prvý, ktorý tu hovorí z tohoto miesta vždy, že pred písmom treba mať maximálnu autoritu. Že písmo je maximálna autorita, tak. Že pred ním treba mať maximálny rešpekt. Ale práve z pozície toho rešpektu my musíme hľadať, čo nám naozaj Boh hovorí. A nie, čo vyprodukujeme proste za 5 sekúnd, že 2 a 2 je 4. Je známy text, na ktorom tisícky kazateľov stávajú svoje kázne. Ja som ho nenapísal, tak ho prečítam. Z listu Efezanov, 2. kapitola. Lebo milosťou ste spasení skrze vieru. A to nie je z vás, je to Boží dar. Nie zo skutkov, aby sa nikto nevystatoval. Toto je presne ten typ textu, kde môžeme dôjsť veľmi rýchlo nejakou zásadnou skratkou k nesprávnej aplikácii. Čo znamená ten text? Stačí viera? Zjavne hovorí, že sme spasení vierou, nie skutkami. Aby sa nikto nevystatoval. Ale je veľmi dôležité to pochopiť, lebo to má vplyv na našu večnosť. Zásadný vplyv. Naozaj teda text má na mysli, že skutky nie sú potrebné, prípadne, že to je na nás, či sa rozhodneme, že nejaké pridáme alebo nepridáme. Lebo keby sme čítali len kúsok ďalej, hneď nasledujúci verš, počúvajte, to bol 8., 9. a teraz prečítam 10. Veď sme jeho výtvorom, keďže sme boli stvorení v Kristu Ježišovi. Tento preklad to tak jasne neuvádza, ale keďže sme boli stvorení v Kristu Ježišovi na dobré skutky, ktoré Boh už vopred pripravil, aby sme ich konali. Text doslova hovorí, keďže sme boli stvorení v Kristu Ježišovi za tým účelom, aby sme konali dobré skutky, ktoré Boh už vopred pripravil. Čiže hneď v nasledujúcom verši, keby sme si dali tú robotu a prečítali aspoň 3 verše, nie 2, tak vidíme odrazu, že to nie je také jednoduché. Na tie skutky bokom. Veď na to sme stvorení v Kristu Ježišovi. Toto je, na túto tému samozrejme sa v cirkvi historický zápas viedol celé storočia, ktorý vyvrcholil koncom stredoveku reformáciou. Tie hlavné postavy reformačné v tej línii sú Hus, Luther, Calvin. A najznámejšia postava je teda Luther, ktorú Pán Boh použil na to, aby tie biblické myšlienky opäť priniesol na svetlo. A
ten teologický spor viedol Luther s Erasmom Rotterdamským, ktorý bol v tej dobe považovaný za najväčšieho učenca. A Luther, keď Erasmus reagoval na Lutherové výroky, tak Luther mu napísal dopis, ktorom mu hovorí: milý Erasmus, veľmi ti ďakujem, že ty jediný si pochopil, o čo tu naozaj ide. Že sa nevenuješ nepodstatným otázkam papežstva, Márie a neviem čoho, ale že sa venuješ skutočne tomu, o čo tu ide. Ako je človek spasený. Sice s tebou nesúhlasím, ale aspoň hovoríme o rovnakej téme. A to je jadro reformácie, táto otázka. Ale táto otázka prišla na scénu ako reakcia na stav vtedajšej cirkvi. Na cirkev proste konca stredoveku. A aby sme porozumeli, čo vlastne reformátori mysleli, keď prišli s myšlienkou, že jedine vierou sme spasení, tak to nemôžeme zobrať takto a jednak jednej to aplikovať do súčasnej doby. Do proste západnej demokracie 21. storočia. Musíme to aplikovať, alebo snažiť sa to pochopiť v tej situácii, v ktorej to vzniklo. A bežné porozumenie spásy medzi ľuďmi v tej dobe nemalo nič spoločné s milosťou. Nič spoločné s milosťou. To celé kresťanstvo vlastne bola snaha človeka udobriť si Boha nejakým spôsobom. V zásade, keď to trošičku preženieme, tak môžeme povedať, že cirkev bez evanjelia fungovala. Luther sám bol, tak ako Pavel bol príkladom prenasledovateľa cirkvi, tak Luther bol príkladom skutkárskeho kresťanstva. On sebe prehlásil, ak by niekedy existovalo spasenie zo skutkov, tak ja by som bol spasený. Prehlásil o sebe raz. Pretože nebolo snáď človeka v tej dobe na svete, ktorý by sa tak úpenlivo snažil udobriť si Boha, ako bol Luther. Jeho spovede skoro na dennej báze trvali 6 hodín. A keď išiel od toho spovedníka, tak si na ceste spomenul na nejaký hriech a vrátil sa nazad a pokračoval spovedi. Proste prečítajte si Lutherov životopis, alebo ste ho mnohí čítali, tak viete, o čom hovorím. Tu som si niečo napísal, neviem to prečítať po sebe. Ale to nie je dôležité. Relikvie zbieral, išiel, keď ho vyslal jeho nadriadený do Ríma, tak veľmi sa tešil, že prejde po tých svätých schodoch, o ktorých sa verí, že to sú vlastne tie schody prinesené z Jeruzalema, po ktorých Kristus kráčal ku Pilátovi. Lebo cirkev učila, že kto po tých schodoch vyjde, tak získa odpustky pre neviem koľkých ľudí svojho príbuzenstva a tak ďalej. Tak každý schod venoval proste nejakému svojmu strýkovi, neviem čo. A keď vyšiel hore, tak zistil, že vlastne rovnaký ako som bol dole, tak som aj hore. Vôbec nič sa nestalo. Čiže bol to človek, ktorý extrémne zápasil s Bohom v otázke milosti, ktorý neskôr povedal, že nenávidel Boha. Pretože k celému tomu zákonu a desatoru ešte pridal to otroctvo evanjelia, ktoré proste absolútne zotročuje človeka do stavu nemožnosti dosiahnuť spravodlivosť pred ním. Že on v Kristovi videl iba sudcu, iba spravodlivého sudcu. Ten kľúčový verš s Rímanom, tuším z 3. kapitoly, že spravodlivosť Božia sa zjavuje vo vieru, proste chápal úplne ináč. A potom prišiel deň, kedy tá známa skúsenosť že kedy ho osvietilo, že vlastne to je zástupná spravodlivosť a celý jeho život sa úplne zmenil. Ale v čase, keď napísal tých 95 téz a pribili ich na tie vráta, to bolo 95 téz proti odpustkom. To nebolo nejaké tézy proti učeniu katolíckej cirkvi alebo niečo. Veď Luther bol katolícky augustiánsky mních. A proti odpustkom proste videl tú realitu tej cirkvi, ten John Tetzel, ktorý chodil, že keď pokladnička, ako to bolo, ten veršik, že keď zazvoní pokladnička, duša letí do nebíčka. Že keď hodíte proste peniažtek do pokladničky,
čo vtedy riešili mimochodom financovanie stavby chrámu svätého Petra v Ríme tým, tak takto ľudia si kupovali milosť, doslova do písmena, hej, v tej dobe. Čiže bohatý človek má oveľa väčšiu šancu dostať sa. Čiže úplne zle, všetko zle. Úplne proti všetkým princípom evanjelia. Do tejto situácie Pán Boh dáva najprv teda Hus, 100 rokov predtým, potom Wycliffa a Lutera a prichádzajú proste tie myšlienky evanjelia, pretože Pán Boh má svojich ľudí vždy, aj v tých dobách najväčšieho temna duchovného. A bol tu teda ten zápas o to, čo to vlastne je spása, ktorý bol teda reformáciou úspešne vybojovaný, tomu už to nebudem viacej rozoberať. A výsledok toho zápasu je zhutnený do tých známych 5 solas. Poznáme to, že jedine Kristus, jedine písmo, jedine viera. Hej, sola fide, je jedno z tých 5 solas. Jedine viera. Dobre, toto je niečo, čo bolo proste v histórii cirkvi, aj ku ktorej sa hlásime nejako tradične vybojované. To, čo nás dnes zaujíma, je zásadný posun medzi vtedajším reformačným poňatím sola fide a bežným chápaním tejto frázy dnes. Čo reformátori mali na mysli, keď hovorili jedine vierou, a čo značná časť cirkvi dnes má na mysli, keď sa povie jedine vierou. Lebo Luther sám hovoril, ono to preložené do slovenčiny vyzerá tak trošku kostrbato, ale sme spasení iba vierou, ale viera, ktorá spasí, nie je nikdy sama. V angličtine, ktorý viete väčšina po anglicky, by faith alone, not by alone faith. Hej. Spasený samotnou vierou, nie osamotenou vierou. A tam práve má na mysli, že tá viera má mať určité vlastnosti, aby bola spasiteľná. Človek má neustálú tendenciu prechádzať od vnútorného k vonkajšiemu. Od obsahu forme nejakej. A v tomto prípade je to tendencia prechádzať od hlbokého obsahu toho, čo to spása z milosti znamená, k lacnej spásy z milosti. Ľahkej a lacnej spásy z milosti. A to Luther, ani Pavol, ani Nový zákon nikdy nemali na mysli, ani Kristus. Nikdy nemyslel na vieru bez ovocia. A to je hlavná myšlienka dnešnej kázne. Viera s ovocím. Keď častokrát počujeme o bezpodmienečnej Božej láske, a aj to sa môže ľahko stať takou, tým vonkajším, nie tým vnútorným, ako keby Kristus nemal nároky, ako keby Kristus nemal podmienky. Ale Kristus má absolútne nároky a absolútne podmienky. Počuli sme na začiatku, predaj všetko, čo máš, choď a nasleduj ma. Všetko. Kristus žiada všetko. A dokonca hovorí, kto sa nevzdá všetkého, nemôže byť môjim učeníkom. To má asi dosť ďaleko, že? Od takého lacného, niečoho povrchného. Dosť ďaleko. Čiže ten koncept spásnej viery ako plodnej viery, ako viery, ktorá prináša ovocie, ktorý čítate, viete, že Jakub povedal, že viera bez skutkov je mŕtva. Tak on není zavesený na tomto 1-2 veršoch z Jakuba. Hej? Že keby toto nebolo, tak vlastne to neplatí. Mimochodom, Luther sám povedal o Jakubovej epištole, že je papierová epištola, že nepatrí do Nového zákona. Takže vidíme, že to jeho myslenie sa vyvíjalo postupne. Ale proste to není zavesené na týchto 2 veršoch. To je obsiahnuté v celom učení Novej zmluvy. Tá skutočnosť, že skutky sú vlastnosťou viery. Matematici by povedali, skutky sú funkciou viery. Tak ako je tónina vlastnosťou hudby, tak určitý typ života, určitý typ
konania človeka je vlastnosťou, ako je tonina vlastnosťou hudby, neviem, čo som povedal, či som nepovedal vlastnosťou viery, tak skutky sú vlastnosťou viery. Tak čo je viera? Prečítajme si ten úvod, ten známy úvod, ktorý všetci poznáte skoro naspamäť, z 11. kapitoly listu Židom, kde je napísané: Viera je podstatou toho, v čo dúfame, a zdôvodnením toho, čo nevidíme. Lebo pre ňu dostali predkovia dobré svedectvo. Vierou chápeme, že Božie slovo stvárnilo veky, takže z neviditeľného povstalo viditeľné. Vierou Abel a tak ďalej. A potom čítame: lebo kto pristupuje k Bohu, musí veriť, že Boh je a že odmienia tých, čo ho hľadajú. Ja som to nakoncipoval takto, že viera je činné presvedčenie. A čo tým chcem povedať? Na začiatku sme čítali prvé verše, že viera je určitý typ presvedčenia. Niečo, čo si myslíme, čo považujeme za pravdu. Tá pravda má nejaká pravda o Bohu. A to o Bohu nie nejakom neutrálnom, ale o Bohu, ktorý si praje odmieniať tých, čo ho hľadajú. Čiže môžeme povedať o Bohu priaznivo naklonenom človeku. To je to presvedčenie. Ale potom čítame celú kapitolu do konca. A ešte teda aj medzi tým 6. a 2. veršom bolo, že čo spravil Abel, čo spravil Enoch vierou. A vidíme, ako sa viera prejavuje. Čiže to tvorí organický celok. To spolu je viera. Nie tie prvé 2 verše, to presvedčenie o Bohu je viera. To celé dokopy je viera. A viera spájaná iba s mentálnym vedomím, s mentálnou nejakou informáciou, nie je celá viera. Lebo viera obsahuje ideovú a činnú zložku. Obsahuje presvedčenie a činnosť. Je to činné presvedčenie. Tak, ako to spomínaný Jakub hovorí, ako telo a duch tvoria jednotu. A jeden bez druhého nemôžu existovať. Nie je to tak, že keď vám vyoperujú jednu ladvinu, môžete s ňou fungovať. Toto není ten typ symbiózy. Že jedno supluje druhé. Tu musia byť obidve prítomné. Vtedy to je viera. Sú to 2 zložky, ktoré ak existujú samostatne, tak to nie je viera. Idea, ktorá pôsobí konanie. V opačnom prípade je to telo bez ducha. Etika, to, čo robíme, vyrastá z učenia, z toho, čomu veríme. Ale to, čomu veríme, negarantuje etiku. Negarantuje to, že to, čomu veríme, sa premietne do toho, čo konáme. Do etiky. Samotné poznanie neznamená nič. Neznamená prakticky nič. Hej. Spomínaný Jakub hovorí, aj diabol verí, že je Boh, jeden Boh a trasie sa. Neznamená nič. Poznáme ten príbeh o 2 synoch, ktorý Kristus hovorí, že prikázal otec, choď pracovať na moje pole. Jeden povedal, idem, pane, a nešiel, a druhý povedal, nechce sa mi, a potom išiel. Ktorý z nich splnil vôľu otcovu? Všetci vedeli, ten druhý. Paradoxné je, že to je ten s tou slabšou teológiou, ktorý splnil vôľu otcovu. Ten s tým slabším poznaním. Ten prvý vedel, čo je správne. A povedal to. Ten druhý mal takú veľmi škripajúcu teológiu, že nechce sa mi. Ale urobil to, čo je správne. A Kristus ho dáva z tejto dvojice ho dáva za príklad. Čiže idea musí byť schopná produkovať konanie. Ja som tu asi pred 7-8 mesiacmi stál a hovoril som o kázeň, ktorá sa volala v zátvorke Nenaladené evanjelium. To znamená, kedy je evanjelium naladené a kedy je nenaladené. Kedy evanjelium dosiahlo svoj zámer a kedy ho nedosiahlo. A sú to tie 2 skupiny sa na seba zvonku podobajú. A predsa sú to úplne rozdielne prístupy. A je to Ježiš je tu pre mňa, ja som tu pre Ježiša. Oni sú to oboje platí, ale to prvé bez toho druhého nefunguje. To prvé bez toho druhého je idea bez tej činnej zložky.
Viete, myslím, že to je tiež list Pavlov, kde Timoteovi, kde Pavel cituje toto prvé apoštolské vyznanie. Toho, čo to je vlastne. Toto je prvé vyznanie kresťanov, čo potom bolo že apoštolské vyznanie, ktoré sme preberali a tak ďalej a rôzne iné a stále väčšie a väčšie. Ale toto najstručnejšie je úplne prvé a znie Ježiš je Pán. S dôrazom na slovo Ježiš. Pretože v tej dobe, ako vieme, boli kresťania nútení prehlásiť, že cisár je Pán. A oni proste sa nechali radšej zabiť a podali Ježiš je Pán. Dnes sa zdá, že niekedy treba presunúť dôraz tohto prvého apoštolského vyznania v 21. storočí na Ježiš je Pán. Aj to P má byť, že? Ježiš je Pán. Lebo tú myšlienku už vieme, že Ježiš je Pán. Ale to, že Ježiš je Pán, to je potrebné aplikovať do života. Častokrát. Lebo podstatou evanjelia je to, že nastupuje nové kráľovstvo, v ktorom kráľom je Kristus. A ten Pán nás k niečomu vedie. Niečomu nás vedie. K čomu nás vedie ten Pán? Väčšinou, keď rozprávame o téme napríklad duchovný rast, tak hovoríme o troch základných veciach alebo činnostiach, ktoré sú základnými esenciami duchovného rastu človeka. A ja myslím, že keby som spravil takú malú ako exkurziu, tak by sme ich vymenovali, že sú to čítanie písma, modlitba a spoločenstvo cirkvi. Čo je bez pochyby pravda. Kedysi som počul, už som to tu asi vravel, v jednej kázni spomínal jeden kazateľ, že za ním prišlo dievča a hovorí, že neprežíva žiadnu skúsenosť s Bohom, takže to skúsi ináč, že sa prestane modliť, prestane čítať písmo a prestane chodiť do cirkvi. Že či sa to zmení. A on jej povedal, páchaš duchovnú samovraždu, pretože zmení sa to k horšiemu. Takže ja som hlboko presvedčený, že toto sú nevyhnutné, základné, esenciálne veci, ktoré sú živinou proste pre nášho vnútorného človeka, náš duchovný život. Ale sú stále iba živinou. Sú stále potravou pre niečo. Keby sme pozorne čítali evanjelia, Kristus tieto veci káže, ale nie ako cieľ. Veď farizej sa v chráme modlil sa denne, hovorí, že proste tie úkony 2-krát týždenne sa postia neviem čo a neodišiel ospravedlnený z toho chrámu. Mal tvrdé srdce. Samaritan ležal na zemi, kňaz išiel možno na modlitby, kto vie, do Jeruzalema, možno išiel obetovať, či vlastne išiel do Jericha, to je jedno. Ale bol to v každom prípade kňaz a levita, čiže ľudia z prvej frontovej línie toho zastúpenia pred Bohom prekročili. Úplne mimo. Bez pochyby oni nemali problém s tým, či sa modlili a čítali zvitky zákona. Hej? Bez pochyby s tým nemali problém. A boli priamo uprostred toho ľudu. Kristus nás učí, že najväčším prikázaním milovať Boha, milovať človeka. Kým sa táto potrava nepretaviť do toho, aby nás posilnila k tomu, čo naozaj Boh od nás očakáva, tak zbytočne sme jedli v istom zmysle. Veď to, čo od nás Boh očakáva, sú tie skutky lásky na konci. Sú tie skutky milosrdenstva. Sú dve veci, zjednodušene povedané. Vernosť Bohu a užitok pre druhých ľudí. A to je mimochodom kontext Jakoba 2. kapitoly, kde hovorí o mŕtvej viere. Presne toto je ten kontext. Hovorí, keby prišiel niekto hladný a smedný a vy ste ho s božnými slovami poslali, nech ide a sa naje a napije a nedali sa mu najesť a napiť, no na čo je taká viera? Strčte si ju za klobúk, hovorí. Presne na tom ukazuje. K tomuto ste povolaní. A keď vaša viera toto není schopná vyprodukovať, tak nemáte vieru. Teraz není otázka, že deliť vieru slabá, silná. To je viera alebo nie viera.
Lebo mŕtva viera nie je viera. Hovorí, táto viera je mŕtva. Táto viera nie je vierou. Čiže plodnosť našej viery, ovocie našej viery, natvrdo povedané, proste niečo, čo naša viera vyprodukuje, je charakteristická vlastnosť živej viery. A to živé tam ani nemusíme dávať. Pretože len to je viera. Podmienkou poslušnosti Ježišovi je láska k nemu. V 14. kapitole Jánovho evanjelia má je to časť toho dlhého preslovu, ktorý Ján zaznamenáva v tých 4 kapitolách. A on tam tak za sebou v takej sekvencii ukazuje, aké je to previazané. To, že ho máme radi, to znamená, že sme správnym spôsobom uverili a to, ako sa to prejavuje. Ak ma milujete, budete zachovávať moje prikázania. Kto prijal moje prikázania a zachováva, ten ma miluje. Hej? Zase naopak postavené. Nedá sa to proste ako oddeliť od seba. Kto ma nemiluje, nezachováva moje slova. Záporne povedané, to isté. Viete, ak toto nie je prítomné v našej viere, tak niečo v samotnom základe našej viery je nesprávne. Ak nemilujeme Krista spôsobom, ktorý sa prejaví zachovávaním prikázaní. A zachovávanie prikázaní vždy smeruje k prospechu, skutočnému, k večnému prospechu druhých ľudí okolo nás. Naša viera rastie z koreňa, niekde úplne z koreňa našej duše. Ako povedal kedysi Pán Ježiš, aký je strom, také je ovocie. Proste nemôže jeden typ stromu rodiť iné ovocie. Nemôže. Lebo písmo nás učí, že sme Bohu získali novú prirodzenosť. Veď potom by všetky myšlienky o prítomnosti Ducha Svätého v nás boli iba filozofickou myšlienkou a nie realitou. Keď prvých apoštolov, keď Petra s Jánom prvýkrát vypočúvali pred tou radou, keď uzdravili, to bol chromý, že? Tam na začiatku. Striebra, zlata nemám, ale čo mám, to ti dám. Vstaň ako mene Ježiša Krista. A keď ich kvôli tomu vypočúvali, tak oni povedali, nemôžeme nehovoriť o tom, čo sa nám udialo. Viete, že nie, že musíme hovoriť, ale nemôžeme nehovoriť. Že nejaká nová prirodzenosť si v nich hľadala cestu von. Keď Ježiš sedel so samaritánskou ženou, a prišli učedníci pri tej studni a prišli učedníci a hovoria, že ako kto ti dal jesť, však oni boli kúpiť jedlo, že? Tak on hovorí, môjim pokrmom je činiť vôľu môjho otca. Je to mojou základnou prirodzenosťou. To nie je niečo, čo musím robiť, to je niečo proste, čo som. To som. A ja viem, že my nie sme Kristus. Hej? Ja si to samozrejme uvedomujem, že nie som nejaký z Marsu spadnutý človek. Ale jednoducho niečo z toho musí byť v našom srdci prítomné. Aspoň malé. Lebo tá radosť viery na začiatku vyzerá rovnako. Aj u živej viery, aj u mŕtvej viery. Viete, čítame v podobenstve o rozsievačovi, že len jeden z tých 4 mal živú vieru. Ten, ktorý priniesol ovocie. Len jeden z nich, a dovolte to povedať tvrdšie, len jeden z nich mal spasiteľnú vieru. Neviem, či si to uvedomujeme. Že ten druhý a tretí nemali spasiteľnú vieru. Ale čítame o ňom, že hneď s radosťou prijíma slovo. Ale keď príde niečo tak, odrazu sa ukáže, že ten koreň tej viery, že z neho nevyrastá ten správny strom. A ten správny strom nie je schopný priniesť správne ovocie. Poznáme tento
Kristov výrok, že nedá sa, on to hovorí, ako Stano dnes čítal, že peniaze boli problémom toho bohatého mládenca. Neviem, či to je pri tejto príležitosti alebo pri inej, keď Kristus hovorí, že nedá sa slúžiť dvom pánom. A tak, ak tá Božia vôľa, ten Boží záujem nemá dominanciu v mojom srdci, tak ja proste neprinesiem ovocie. Nie, že prinesiem menej ovocie, ja neprinesiem žiadne ovocie. Lebo, viete, veľmi často to hovoríme tak matematicky. Že ak Kristus nie je na prvom mieste, už ste to počuli, že? Určite ste to už počuli. Alebo ešte to povieme tak, že do podskupiny, že ak v tejto oblasti Kristus nie je na prvom mieste v mojom živote. Neviem, či to... Lebo to evokuje také poradie, že na prvom mieste peniaze, na druhom mieste Boh, na treťom mieste futbal, na štvrtom mieste dosaďte si čokoľvek, že? Ale ja si myslím, že toto nemá Kristus na mysli, keď hovorí o tom, že nedá sa slúžiť dvom pánom. Že stačí teda vymeniť tie peniaze s Bohom a potom nechať to poradie. A už to bude fungovať. Lebo keby to tak bolo, tak by to bolo, že no dobre, tie peniaze ma teda nivočia, ale Boh je aspoň na druhom mieste, tak nejaké ovocie prinášam. Však ak sa mýlim, prídu iní a opravia ma. Ale ja si myslím, že neexistuje druhé miesto. Že neexistuje v tomto zmysle druhé miesto. Lebo Kristus hovorí, čo hovorí? Hovorí toto? Hovorí, jedného bude milovať a druhého bude nenávidieť. Jedného sa bude pridržať a druhým pohrdne. Boh na druhom mieste je Boh, ktorého nenávidíš a ktorým pohrdáš. To nie je tak, že treba len ešte streliť 4 góly a postupím v tej tabulke na prvé miesto. Proste to tak nie je. To je falošná predstava o tom, ako funguje náš vzťah k Bohu. A hodne o nás hovorí, ak takto rozmýšľame. Nehovorí, že budete menej milovať Boha, ak viac milujete peniaze. Hovorí, budete nenávidieť Boha. To srdce si to nikdy neprizná, takto napriamo. To až súd ukáže tú realitu. Lebo to, kto je naozaj pánom, to určuje úplne všetko. Tým je určované všetko, ostatné. Viete, napadla ma taká myšlienka, že prečo je väčšina kazateľov kazateľmi? No proste môžeme povedať, no lebo niekto musí byť kazateľ, že? Alebo preto, lebo sme si ho zvolili, alebo už čokoľvek. Hej, však to má samozrejme aj nejaké takéto dôvody tohoto typu. Ale má to hĺbšie dôvody. A myslím si, že medzi týmito ľuďmi je vyššia koncentrácia toho, čo to znamená, že ktorí žijú skutočne, ktorí vykročili na tú cestu, ktorí sú tým stromom, ktorí povedali, Kristus je môjim pánom na celý život. A v praxi to je, samozrejme, že tam musí byť Božie povolanie a tak ďalej. Samozrejme, ja si to uvedomujem. Ale chcem to ako taký príklad proste z toho, čo nás obklopuje v dennom živote, povedať, že tu je určité... Však nás aj písmo vyzýva k tomu, že aby sme mali dvojitú úctu k tomuto typu ľudí a tak ďalej, hej. Že sú to ľudia, ktorí sa odvážili tú vieru realizovať viac ako možno ostatní. Existujú také zásadné rozdelenia v živote a to vo veciach, ktoré sú skutočne dôležité, sa mi zdá, že vždycky existuje rozdelenie iba na dve skupiny. Nie na 3 a na viac. Tak ako dobro a zlo, Boh, diabol, svetlo, tma. Áno, nie. Hej. Kristus hovorí takéto príklady, že len som pár vybral. Úzka a široká cesta.
Dom na skale, dom na piesku. Kto je so mnou, kto je proti mne. Kto je dobrý sluha, kto je zlý sluha. Na konci robí základné, čo je mimochodom opäť obrovský rozdiel oproti cirkvi, nielen stredoveku, ale aj časti dnešnej cirkvi. 2 miesta určenia. Hej? Delí na 2 skupiny ľudí. Kozle a ovce. Nie kozle, ovce a vy choďte do očistca. Ešte tretí. Hej? Vy pôjdete finálne tam a vy pôjdete finálne tam. Jedno z takých delení, všetky tieto delenia sú totižto delenia na spasený a zatratený. A to je naša dnešná téma, spása. Spasený a zatratený. A jedno z takýchto delení je svet a cirkev. Ale existuje ešte poddelenie. A to poddelenie je vnútri samotnej cirkvi. A vnútri samotnej cirkvi, možno som to nemal napísané vnútri a vonku, ale viditeľná a neviditeľná cirkev. Viditeľná cirkev je tá cirkev, ktorú vníma aj tento svet. To je tu cirkev Bratská Halašova, neviem koľko. Susedia vedia, že sme tu a že tu je nejaká cirkev. A potom pre nás, čo sme tu, alebo niekde inde, alebo kdekoľvek, alebo celá táto cirkev viditeľná, sa delí, v nej sa nachádza neviditeľná cirkev, o ktorej vie iba Boh. My nevieme povedať, kto tvorí tú neviditeľnú cirkev. To je tá cirkev spasených ľudí, zjednodušene povedané. Lebo viditeľná, matematicky, množina viditeľná nerovná sa množina neviditeľná. Nechajme bokom také excesy ako zločinec na kríži, ktorý sa nestal členom tej viditeľnej cirkvi, ale bol členom tej neviditeľnej, pretože to sú skutočne akože okrajové veci, rozumieme sa, čo chcem povedať, hej? Že existuje nejaká oficiálna viditeľná cirkev, ktorá ale zďaleka nereprezentuje tú cirkev, ktorú vidí Boh ako neviditeľnú. Na viditeľnej rovine sme všetci vnútri. Hej? Všetci majú život. Ale na neviditeľnej niektorí žijú a niektorí nežijú. A ten rozdiel je vo viere. Ale nie je nevyhnutne v tej ideovej časti. Ten rozdiel je v zdroji tej viery. Je v duchu svetom, či ten človek má alebo nemá ducha. Či ten duch v ňom pôsobí život, alebo v ňom život nepôsobí. Pretože viera prináša ovocie. A táto viera vedie do života. Viera, ktorá neprináša ovocie, je mŕtva viera a vedie do smrti. A to ovocie má rôzne podoby. My čítame, hneď nás napadne Galackým 5, pokoj, radosť, sebaovládanie, neviem čo. Ale to ovocie má napríklad podobu blahoslavenstiev. Blahoslavený. Tam si kľudne môžeme dopísať spasený. To môžeme zmeniť. Tí, ktorí chudobní duchom, ktorí žíznia po spravedlivosti a podobne. To sú takisto, ktorých prenasledujú pre Kristovo meno. Ľudia, ktorí prinášajú ovocie ducha. Niečo z toho proste musí byť prítomné v živote človeka. V živote človeka, ktorý má živú, spasiteľnú vieru. My máme nekonečné množstvo dôvodov pre odvahu viery. Lebo to, čo som povedal, môže rôzne vplývať na jednotlivých poslucháčov. Môže to vplývať povzbudivo a môže to vplývať veľmi opačne. Mňa to vždy tak oslovuje, keď už dokončím, nebudem nové myšlienky vnášať, čo ma teraz napadne. Už len dokončím.
Máme množstvo dôvodov pre odvahu viery. Lebo Kristus naozaj zomrel a vstal z mŕtvych. A Boh urobil všetko preto, aby človeka zachránil. A je to jeho vrcholné dielo. Spása je vrcholné Božie dielo. Spása je vyššie dielo ako stvorenie. Je to jeho vrcholné dielo, praje si to, ako sme počuli na začiatku. Stojí na strane hľadajúceho, veriaceho človeka. Tak veľmi mu záleží na pšenici, že zabraňuje vytrhnúť plevel, aby sa to prečistilo viac, to, čo je viditeľné a neviditeľné, aby sa nejako neuškodilo tej pšenici. Učí 77x7 odpúšťať, čiže neobmedzene odpúšťať človeku, ktorý o to skutočne stojí. Keď to káže nám ľuďom, tak v prvom rade je on ten, ktorý to robí. Je nekonečné množstvo dôvodov preto, aby sme mali v živote odvahu a dôvod pre vieru. Pochybnosti o spáse. Už samotné nadmerné zaoberanie sa otázkou, či som spasený, je to skôr okrajová myšlienka novej zmluvy, ako nejaká nosná myšlienka. Nová zmluva veriacich uisťuje v tom, že sú spasení. Ale s tým obrovským časovým posunom a reinterpretáciou toho, čo to znamená byť veriaci, som chcel dnes pripomenúť túto myšlienku, že plodná viera je tá viera, ktorou disponujú veriaci, o ktorých čítame v Novej zmluve, ku ktorej nás Kristus a Duch Boží vedie. Mám tu ešte taký záver, ale už ho nebudem hovoriť. Tak sa na konci len pomodlíme. Ak sa chce niekto modliť, nech sa modlí a ja potom naše modlitby ukončím.